Takže v rozprávkach sa transformácia vždy deje na základe ako keby smrti ega a častokrát kliatbu zlomí nejaká veľmi silná emócia. Takže je to láska alebo je to radosť. Taktiež niekedy sa hovorí o smrti. Nie je to smrť ako taká, ale je to skôr smrť starého ja, áno, smrť ega. Takže aj v príbehu o bielej mačke sa hovorí, že biela mačka bola zakliatá princezná a princ na to, aby ju vyslobodil, potreboval jej odťať hlavu, teda musel jej odťať hlavu a hodiť jej chvost do ohňa. Princ povedal, že to v živote neurobí, pretože vlastne mačke ublíži. Mačka hovorí, nedaj sa zmiasť, ide o naše šťastie, proste urob to. Takže to vykonal a mačka sa naozaj potom zmenila na človeka. Áno? A žili šťastne, až kým nepomreli. Táto smrť nie je doslovná v týchto rozprávkach, ale je veľmi metaforická. Na to, aby sme sa dostali ďalej, tak niekedy musia prísť prelomové momenty, kedy musíme odhodiť ako keby tie staré masky a je to doslovne smrť nášho starého ja. Áno? Takže ľudia sa možno cítia niekedy podvedení, zneužití, využití, zranení, ale keď sa na to nacítite, keď máte takéto bolesti, tak sa vám otvorí vlastne, najskôr spadnete do čiernej diery, otvorí sa čierna diera. Ale za tou čiernou dierou je taký veľmi veľký priestor a tam je ticho, áno. Je to, na čo by ste sa mali nacítiť, pretože je to vaša esencia duše. Takže veľakrát ľudia hovoria, cítim prázdnotu, ale ty necítiš prázdnotu ako takú, ty cítiš len veľmi prázdny priestor, pretože všetko je stíšené. Možno ťa niekto podviedol, možno si zostal sám, sama a bojíš sa tejto prázdnoty, ale to nie je prázdnota, je to iba stíšený priestor, pretože všetci zmizli a vlastne je to taká smrť tvojho starého ja. Keď sa lepšie nacítiš na ten prázdny priestor, tak zistíš, že nachádzaš niečo nové. Takže treba to objavovať, pretože je to vlastne tá naša skutočná esencia duše. A práve v týchto šokoch a v týchto bolestiach sa rodí absolútne nová sila, tvoje nové ja, ktoré je schopné už ísť do niečoho nového. Takže toto nám všetko ukazujú rozprávky. Takisto vlastne môžeme vidieť aj v hmote, že ľudia, ktorí sledujú príliš veľa politiku a médiá, tak príliš sú v tých strachoch, áno, ako keby sú v tom sivom oblaku, ale uniká im život, uniká im nejaký rast a nevšimli si, že to je tiež nejaké kúzlo temných síl, ktoré tam sa vznáša vlastne nad nimi. Takže to kúzlo sa samozrejme preruší veľmi silnými emóciami, takže sa preruší radosťou, láskou. Je to naozaj tak, ako v tých rozprávkach. A koniec koncov ukázali nám to roky 2020-2021, ktoré ani nemusím spomínať. Takže tam nám to veľa ukázalo naozaj, že podľa toho, aké máme nastavenie mysle, tak sa vieme s tým popasovať. Takže ak sa vám dejú teraz nejaké zmeny a nejaké šokové, naozaj také zášklby, tak je to len príležitosť niečo pretransformovať ako v tých rozprávkach a vlastne získať úplne novú silu. Takže vás všetkých pozdravujem.